Obetavý, usmiatý a hlavne lojálny k priateľom. Takto bol známy Juzek. Muž, ktorý neopustil priateľov ani v situáciách, kedy mu hrozila smrť. Horolezec, ktorý strávil 8 dní pri umierajúcom priateľovi vysoko na horách, zatiaľ čo ostatní opustili muža, o ktorom vedeli, že zomrie. Muž, ktorý pôsobil na ľudí svojou dobrotou. A horolezec, ktorého nezastavil ani vek. A vo veku 50 rokov sa vydal pokoriť najvyššiu horu sveta. Z hora sa zdá všetko krajšie a čistejšie. Človek by sa nemal vzdávať ani v najkritickejších chvíľach. Vydrží oveľa viac, ako si dokáže predstaviť. Povedal Jozef Psotka. Toto je video venované životu tohto zaujímavého muža. Toto bol Juzek. Jozef Psotka, ktorého priatelia volali Juzek, sa narodil v Košiciach 12. februára 1934. Mladosť prežil v Košiciach, kam chodil aj do školy. Úspešne doštudoval gymnázium Šrobára a keď zmaturoval, dal si ako odmenu výstup na západnú stenu Lomnického štítu, ktorá sa prezýva hokejka. V Košiciach začal Psotka študovať aj vysokú školu technickú. Avšak po nejakom čase prestúpil na Slovenskú vysokú školu technickú v Bratislave. Po absolvovaní vysokej školy zostáva na škole pracovať ako odborný asistent. S lezením na steny začal Psotka ako pubertiak. Ako 15 až 16 ročný chalan začína navštevovať Tatry a liezť na prvé steny s košickými horolezcami. Netrvá to tak dlho a Juzek zdoláva ťažké a vysoké steny Tatier. Horolezectvo Psotkovi skutočne rýchlo prirástlo k srdcu a celého ho ovládlo. Svedčí o tom aj fakt, že už ako 17-ročný sa stáva dobrovoľným horským záchranárom. Čo je zaujímavé, Juzek v tomto mladom veku lezie často sám. Stáva sa to takou charakteristikou vtedajších horolezcov. Každý z nich bol aj tak trochu vlk samotár. Juzek bol však v niečom odlišný. Väčšina vtedajšej mladej generácie sa drala na prvovýstupy a snažili sa zdolať nezdolané, skrátka posúvať limity a hranice. Juzek však liezol predovšetkým preto, že ho to naplňalo a bavilo. V Tatrách nezdolal veľa prvovýstupov, má ich tam len niečo okolo 25, z toho 15 zimných. Avšak aj toto je podľa mňa mnoho prvovýstupov. Aj napriek tomu, že sa Juzek nesnažilo prvovýstupy, v Tatrách zdolal všetky najťažšie a najvyššie cesty. Svoj prvý prvovýstup urobil Juzek v roku 1950 v severnej stene Kôpok. Juzek už vo veku 22 rokov cestoval z Československa do francúzskych Alp ako reprezentant v horolezectve. Následne sa Psotka zúčastnil aj veľkej expedícii v Hindukuši, kde sa naozaj činil a vystúpil na 7 6000-ových vrchov Vachanského chrbta. Počas ďalších rokov zdolával ďalšie a ďalšie vrcholy. Jedným z najvýznamnejších je napríklad v roku 1967 alpský Matterhorn Bonaccio cestou. Juzek bol známy svojou nesmiernou dobrosrdečnosťou a obetavosťou. Skvelým dôkazom je počin, ktorý urobil v roku 1973. Výstup na Makalu sa skomplikoval. Nešlo to podľa plánu. Zlé počasie privodilo tragédiu. Pri výstupe na vrchol sa český horolezec Jan Kounický pošmykol a spadol. Vážne sa poranil. Všetci sa postavili k zranenému Jánovi a všetci vedeli jedno. Zniesť dole ho nedokážu. Jeho zranenie je príliš ťažké na to, aby to prežil. Musia ho tam nechať. Všetci pokračujú na vrchol, všetci až na jedného. Jozef Psotka zostáva tesne nad zónou smrti s poraneným priateľom. Zostáva tam, až kým jeho priateľ neumrie. Nakoniec je z toho 8 dní. 8 dní nad zónou smrti, s nedostatkom jedla, plynu vo variči
a v zime na skalách. A bez kyslíka strávil psotka 8 dní pri umierajúcom priateľovi. Vzdal sa vrcholu a vedel, že ho nezachráni. Ohrozil vlastné prežitie, no zostal pri ňom. Toto vám trošku priblížilo, akým človekom bol Jozef Psotka. V roku 1971 sa zúčastnil na expedícii na Nanga Parbat a ďalej posúval svoje limity. Dostal sa až k prvým 8000-kám, napríklad ako výstup na Makalu, kde vystúpil na 8010 metrov vysoký juhovýchodný vrchol. Psotka nezastavil, aj keď jeho vek pribúdal. Práve naopak. Zdalo sa, že je na vrchole svojich síl. Nie v mladosti zdolával svoje rekordy, ale práve teraz, ako 47-ročný. V roku 1981 spolu s Ludom Záhoranským vystúpi na 8586 metrov vysoký vrch Kanchenjunga, čo je tretí najvyšší vrchol sveta. Nakoniec sa mu splnil jeho veľký sen a vo veku 50 rokov sa dostal na expedíciu na Mount Everest. Všetky cesty ho priviedli k expedícii na Everest v roku 1984. Everest. Príbeh sa nám tu krásne prepletá s už prezentovanými príbehmi, ktoré som vám priniesol. Bol to ten výstup, bola to tá expedícia, na ktorej Pavol Pochyly takmer umrel a rozhodol sa o solo výstup. Bol to ten výstup na Mount Everest, na ktorom Jozef Just sám v neznámom teréne a v zóne smrti hľadal Jozefa Psotku. Tí, čo ma sledujú dlhšie, vedia, o čom hovorím. Pre tých, ktorí nie, odporúčam zhliadnuť videa v popise videa. Československá expedícia Sagarmata na Mount Everest v roku 1984 nebola vôbec hladká a jednoduchá. Expedícia je okrem peknej knihy, ktorá o tomto dobrodružstve vznikla, poznačená nielen úspechmi, ale aj tragédiou a nesmiernymi problémami, ktoré ju sprevádzali od samotného počiatku. Chýbali financie, ktoré dopomáhal zozbierať napríklad horolezec Pavol Pochyly. O financiách, ktoré zohnal, sa neskôr zistilo, že boli získané podvodom a za tento čin bol Pavol Pochyly neskôr odsúdený. Expedícia mala však oveľa väčšie problémy, ako napríklad také, že na začiatku nebola vôbec schválená a takmer sa neuskutočnila. V socialistickom Československu v tom čase udelovali súhlas na takéto expedície federálne telovýchovné inštitúcie. Potrebovali ste súhlas na expedíciu a na opustenie krajiny. Expedícia tento súhlas od Zväzu telesnej výchovy nedostala. Organizátorom sa však podarilo zaobstarať si povolenie od inej inštitúcie. Pomohla im Slovenská akadémia vied, známa pod skratkou SAU. Oficiálne teda Československú výpravu na Mount Everest s názvom Himalaje Sagarmata 1984 zastrešovala sekcia pre výskum vysokých pohorí a expedičnú činnosť Slovenskej geografickej spoločnosti pre SAU. Celkové náklady expedície sa vyšplhali až na 2 milióny korún, čo bolo nesmierne množstvo peňazí na tú dobu. Okrem nepriazne federálneho zväzu a problémom s financovaním museli horolezci Ivan Fiala, František Kele a Michal Orolin, ktorí výpravu organizovali, čeliť aj ďalšej prekážke. A to takej, že povolenia na výstup na Mount Everest boli v tom čase na niekoľko rokov dopredu vypredané. Áno, presne tak. O Mount Everest bolo v tej dobe veľký záujem, avšak bol len obmedzený počet vstupeniek, ktoré sa dali za veľmi krátke leto, počas ktorého je možný výstup na Everest udeliť. Z jedného vážneho problému do ďalšieho – súhlas, financie a nakoniec povolenie. Expedícia mala problémy s tými najdôležitejšími a základnými vecami. Nakoniec sa na nich usmialo šťastie a vďaka odhodlaniu nepoznali prekážky. Z ministerstva turistiky Nepalského kráľovstva sa im nakoniec podarilo získať mimoriadne povolenie. Problémy expedície týmto však nekončia, a to ani po príchode pod Mount Everest. Okrem Pochyleho, ktorý sa oddelil od expedície a vyhlásil solo výstup, pri ktorom takmer umrel, sa o zdolanie vrcholu expedícia pokúsila celkovo trikrát. Pri pokuse Pochyleho expedícia prišla o jedného z nosičov, keďže sa od expedície dištancoval.
a ďalší horolezec sa musel za pochylím vydať, aby mu pomohol. Expedícia to bola skutočne veľká a mala dokonca aj vedecký účel. V expedícii bolo 16 horolezcov, 4 vedci, 2 lekári, 2 filmári a 3 hostia. Viedol ju František Kele. Vedecký cieľ expedície bol preskúmať problematiku ochrany národného parku Sagarmatha. Športový cieľ expedície bol hodnotnou cestou bez použitia kyslíkových prístrojov zdolať najvyšší vrchol sveta Mount Everest. Takto znejú oficiálne ciele expedície. Aklimatizácia trvala 14 dní, ktoré horolezci strávili pochodom po Himalájach. Potom 6. októbra roku 1984 postavili vo výške 5400 metrov nad morom svoj základný tábor. Netrvá to tak dlho a začnú prípravy na zdolanie vrcholu. O pár dní po stavbe základného tábora vystúpilo pár horolezcov do výšky 8300 metrov nad morom, kde postavili stan so zásobami pre vrcholový tím horolezcov. Prvé dva pokusy o dosiahnutie vrcholu sú neúspešné. Ako prvý sa vydal na vrchol Ján Porvazník. Vrchol nedosiahol. Mal problémy s očami. V zóne smrti mu popraskali cievky v sietnici a musel sa vrátiť späť. Druhý pokus skúsil Jozef Just so šerpom Angkorbom. Ich vrátil späť silný vietor a nesmierne zhoršené počasie, ktoré spravilo zdolanie vrcholu Everestu nedosiahnuteľným. Tretí pokus mali na starosti 50-ročný Jozef Psotka a o 21 rokov mladší Zoltán Demian. Ich už nič nezastavilo. Z hlavného tábora vyrazili 11. októbra. Dva dni im trvala cesta do posledného tábora pod vrcholom. V poslednom tábore ich dobehol šerpa Angrita, prezývaný aj ako snežný leopard. Na vrchol Mount Everestu vystúpil 10 krát za sebou, bez použitia kyslíka. 14. októbra trojica vystúpila do výšky 8300 metrov, kde nachádzajú stan po Jozefovi Justovi, nejaké zásoby jedla a podobne. Na vrchol vyrážajú hneď ráno 15. októbra 1984. Koncový výstup bez kyslíka im trvá 8 hodín. Rozhodli sa pre výstup poľskou cestou, no s tak výrazným a odlišným variantom, že medzi profesionálnymi horolezcami to je považované za prvovýstup novou cestou. 15. októbra o 15. hodine a 15. minúte dosahujú vrchol Mount Everestu. Na vrchole sa nezdržali dlho, sú vyčerpaní cestou hore, ťažko sa im dýcha. Počasie sa začalo rapidne zhoršovať a im začali omrzať ruky aj nohy. Rýchlo robia vrcholovú fotografiu a ponáhľajú sa na zostup. Radosť z úspechu, z veľkého úspechu na tú dobu je veľmi rýchlo prerušená a zmarená. Zostup z Everestu sa mení na skutočný boj o život. Zhoršujúce počasie sa zmenilo na ničivú výchricu. Z vrcholu sa vydali najľahšou možnou cestou, a to južnou cestou. Avšak počasie bolo tak nepriaznivé, že aj táto cesta sa stala neprechodnou. Problémy sa navalujú. V dvoch čelovkách dôjde baterka. A tak sa v blížiacej tme trojica ocitá len s jednou čelovkou. Najviac síl z trojice má Demian, a tak ho posielajú prečlapať cestu k stanom. Psotka mu dáva svoju čelovku a Demian vyráža vpred. Stany pod vrcholom sú ich záchranou. V tme a hroznom počasí sa tešia na jediné. Bezpečie stanu. Demian dorazil až ku stanom, avšak to, čo tam uvidel, rozhodne nebolo to, na čo sa tešili. Stany roztrhal výchor a Demian sa díva na zvyšky stanu. Za tmy a blížiacej sa noci, vo výchrici to znamená jediné. V takomto počasí zostať nemôžu. Musia zostúpiť nižšie, avšak sily im ledva vystačili na zostup k roztrhaným stanom. Demian z posledných síl pokračuje v zostupe. Podľa jeho vlastných slov postupoval po štyroch. Dostal sa až do zákrytu vrcholu Lhoce, kde je záveterná časť a on je na malý okamih v bezpečí. Čaká na dvoch kolegov, Psotku a Angritu. Avšak oni neprichádzajú. A tak si Demian oddýchne a pokračuje až dole do kotla do výšky 6400 metrov. Ang dorazil až na svitaní, úplne vysilený. Opísal to, čo sa stalo. Juzek odmietol pokračovať. Nemohol ísť ďalej. Bol moc vyčerpaný a rozhodol sa prenocovať hore. Pomohol som mu s bivakom a pokračoval som v zostupe. Šerpa si v takej výške na nocovanie netrúfal. A aký bol koniec Jozefa Psotku? Pravdepodobne noc prežil,
a pri zostupe sa zrútil zo západného kotla, pravdepodobne pri Dženevskej ostrohe. Po 1000-metrovom páde bol pravdepodobne okamžite mŕtvy. Jozef Psotka drží jedno zaujímavé prvenstvo. Okrem toho, že vystúpil ako jeden z prvých na Mount Everest bez podpory kyslíka určitou cestou, bol aj najstarším človekom, ktorý zdolal vrchol Mount Everestu. Nájdenie Jozefa Psotku. Táto expedícia plná prekážok, nezdarov, bizarností, úspechov a tragédie nesie ešte jeden obdivuhodný výkon. Vedúci expedície posiela Jozefa Justa, aby našiel Psotku. Just sa vo výške 8000 metrov, v zóne smrti, sám a bez podpory kyslíka vydáva do neznámeho terénu a riskuje vlastný život. Pátra po priateľovi. Just sa vydáva traverzou z poľskej cesty až na cestu, po ktorej zostupoval Psotka. Je len ťažko opísať, ako náročné to bolo nielen fyzicky, ale hlavne psychicky. Skrátka, Just podáva nadľudský výkon. Až 17. októbra o 1 hodine sa mu podarilo nájsť Jozefa Psotku. Do vysielačky hlási: Našiel som ho. Je mŕtvy. Čo mám robiť? K mŕtvemu priateľovi počase vylezú aj ďalší horolezci z expedície. Priateľa pochovávajú v trhline ľadovca. Nemohli sme predpokladať, aký bude vývoj počasia. Nejaké predpovede vtedy neexistovali. Vyrazili sme hore v krásnom počasí, ale zostupovali sme v neľudských podmienkach. Absolútne dehydrovaný, nedalo sa to predvídať. To, že som to prežil, považujem za malý zázrak. Takto to opísal Zoltán Demian. Záver. Od roku 1985 sa vo Vysokých Tatrách každý rok beží memoriál Jozefa Psotku. Gymnázium, na ktorom Jozef Psotka študoval, tam vystavilo jeho plaketu a chata pri Štrbe, ktorej výstavbu sám inicioval, dnes nesie meno po ňom. Horolezci vystúpili vysoko na Mount Everest, do neprístupného a neznámeho terénu, aby sa s ním rozlúčili a pochovali ho. Toto je niekoľko malých ukážok, ako moc musel Jozef Psotka pôsobiť na ľudí a ako moc si ho vážili. Juzek inšpiroval mnohých ľudí, nielen k horolezectvu, ale hlavne k tomu, akým človekom byť. Z rozprávania jeho blízkych priateľov a známych mne osobne príde, že Jozef Psotka bol človek mieru, pokojný, priateľský a príjemný, ktorý svoju energiu, pozitívne a kľudné správanie šíril ďalej. Možno práve táto energia a jeho povaha nedovolili Jozefovi Justovi vzdať sa pri hľadaní Juzeka. Možno niekde v srdci dúfali, že žije. Jozef Psotka bol veľkým horolezcom a ešte väčším človekom, ktorý si zaslúži, aby sa o jeho počinoch vedelo. Toto je k tomuto videu všetko. Dúfam, že sa vám príbeh o živote Jozefa Psotku páčil. Prosím, ohodnoťte video lajkom, prihlásením sa na odber alebo zdieľaním tohto videa na sociálnych sieťach. Ja vám za každú podporu ďakujem a my sa počujeme pri ďalšom videu. Ahojte.